Bola o tom, že život v dlhodobejšom horizonte nemá zmysel. Ďalšia vec sa volá Den. A všelijaké novodobé náboženstvá zase tým, že človeku hovorí presne to, čo chce počuť. A potom si myslí, že spoznal nejakú tajnú pravdu, dlhé storočia utajovanú nám všetkým. Ďalšia vec sa volá moc. Nemáš náboženstvo! Ste skvelé publikum.
čo tak jak nejce cílen hledajú svoj smek. Myslá, že Boh sa pred nimi skryl len do kostolov a katechizmus je základoškolských triež. Že keď život má vôbec nejaký smysel, nedá sa nájsť, že je upriamý sa na dočasný svet. Čo vlastne máš, nemáš nič, svet je tak nevnačný. To, čo ponúka, sa tvári, že sa ty chce rozdať. A keď raz zhebneš, tak ten hajzel dočasný. Ty nedovolí ani jednu vec ze sebou zebrať. A kde si teraz, ty, čo strašne unáta je od teba? Svoje žokláry, nekde s tvojou pôdiem. A my tam uznať tú pravdu o sebe. Keď není všetko jedno, keď není všetko jedno,